Takže čaute, tu je Tomko 2225 a dnes tu máme opäť diel Sphere 2 Projekt Origin. Hádam, to už bude mať sledovanosť. Keďže už mám 44 odberateľov. Za minulý rok mi to narástlo o 30. Teraz si počkáme. To je v pohode, tak 20, takých 20 FPS, 20... No, do 30, to je v pohode, cez 20 FPS, tuto je to v pohode s touto hrou. Čím sa to dáva, ten oný? To sa čo spomaluje? Shiftom. Opla. Sniper. Kurate to metník. Kde je, skade? Где ты? Хуй из ракеты летел. Kurník! Nemám v začiatku fail. Get it.
kade čo. Kurník. Tak až to prejdem, tak sa vám... Dobre. Obonení zničený. Budeme pokračovať. Dá si naspäť normál, obťažnosť. Ostreľovači replika drží poručíka Stokesovú pod palbou, potrebuje pomoc. Seržant Griffin ohlásil, že zahľadil nejakú ženu núzy a že ich vyhľadá Snake Fist. Ti rádiom delil, že je Genevieve Aristidová práve objavila na mieste, ale prenasledujú armachánske špeciálne jednotky, potrebujú okamžitú pomoc. Ja si dám cukrík. Rádi sme Krista, dostal sa na križovatku 4. a Townsendovej ulice. No, dopočiť. Čo to tu máme? Manuál EPA, prvý diel. Prísne tajné projektová špecifikácia spoločnosti Armachan Technology Corp. V prípade leteckého zozu zaistite pripojenie sekundárneho napájenia zozového kontajneru kabely EAF na hlavný refluxové jádro pomocí rýchlo spojek na vnejšej strane uzlu. Vis obrázek 21C. Ochranné interfenčný pole zaštíti jednotku pred dôsledkem nárazu a dále odhodí z hozový kontejner, čiž bude jednotka okamžite pripravená k boji. Pilot by z bezpečnostných dôvodov nemiel nic jíst niekoľko hodín pred leteckým výsadkem. Dobre.
Pomôžem ti s tou ksou, neboj sa. Ostreľovacia puška. No to pí. Čak jo? Diviny. Toho som si nevšimol. Ja nie som žiaden cheater, sa nebojte. Na toto ani neviem, či existujú vôbec cheaty. Jajaj. Toto mi je na holby. Toto mi je na holby. Dobre. Doprčiť. Nie ješ dobrý? Kde je ten sniper? Nevidím. Hej. Prčiť. Thank you.
špiny. Mám málo health. Málo health. Chcelo by to lekárničko, aha, tu je. Aha, dobre. Ты не штрите мне. Ты раскуди. Стали то. Prebiť. No ešte máme čas 9 minút. Tkaň. Ako predo mnou uteká krysa. Takže. Ty kokos obrnenčák. To je pre mňa pripravené, dobre. Ja
Zoberieme si trošku munície. Kde ste chlapci? Nehali. Viete čo chlapci, serete ma. Dobre, po najmnejší záchytný bod. Po najmnejší záchytný bod. Chlapci, vy skončíte. Ticho buď. Nie, svetý peter. Oni mi zavreli brány. Kde, kade? Debil! Tak to sme troška nevychytali.
ale máme ešte 3 minútky. Keď sa troška presunieme, aby som mohol prejsť. Chcelo by to náboje po týpkoch. Manuál EPA diel 2. Prísne tajné projektová špecifikácie elitných obrnencov spoločnosti Armachan Technology Corp. Jednou z najsilnejších vlastností obrnenca je bezporuchový samoopravovací mechanizmus. Navržený tak, aby mohol provádiť dorovné opravy přímo v boji a veľké opravy v neaktívnym režimu vozidla, aby sa predešlo zranením pri opravách. Upozornení, títo obrnenci sú určení pouze pro vojáky replika a piloty s exoskeletem 3DB a lepším použitím neškolenou vojenskou obsluhou civilisty nebo deťmi sa nedoporučuje a není spoločnosť Armachan Technology Corporation podporováno. Posledných 25 nábojov. Kto to prebí? Do prčíc. Tak budeme pokračovať v obrnencovi potom. Kde sa to sejvilo? Tak tady je to dobré. Tak ale ideme po to najbližší zásitný bod.
Pokračujeme. To by bolo pre dnešný deň všetko. Ak sa videjko páčilo, tak zanechajte like a ja sa budem na vás tešiť u ďalšieho videjka. Dúfam, že si túto sériu už dokončím, lebo keďže sa to nepozeralo, tak som to predtým pozastavil. Preto. Ahojte.